Dámy a páni, vítajte pri ďalšom dieli z hry Distrain 2. Momentálne sme sa v minulom dieli nejako zapatlali sem, tak uvidíme, čo to bude pokračovať. Momentálne mám pri sebe že nič, takže no mi to neuložilo, takže budem musieť ísť nájsť zase oné žárovečky a takéto blbosti. Aha. Stoja na lampu, nemáme tu lampu, nemáme žárovku, dobre, tak ale hýbaj, chalanísko. Ideme hľadať žárovečku. Ale kde som ho tedy akože videl? Počkaj, tady nie, tady sa ide von a ja by som mal ísť akože tuto. Zobrať si žárovku, ktorá dúfajme, že bude svietiť tuto niekde, kde som ju aj nechal. Takže tuto nie, tam sú oné sprchy, či čo je to. Takže tu je tá žárovka. A momentálne budeme musieť nájsť aj poistku, o ktorej som minule hľadal asi 2 hodiny a nevedel som ju nájsť. Čiže ideme tady tudy. Tam nie, ideme naspäť a mohol by si pohnúť na tých kuracích nôžkach. Ideme tuto. Daj tam žárovku. Počkaj, toto není to miesto. Ni, musíme ho zobrať. Kde som to tedy len videl? Alebo to tu má byť ešte jedna žiarovka, jedno miesto na žiarovku. Ukáž tu to. Dedové hodiny, tým ma teraz momentálne nezaujímajú. Ja potrebujem nájsť jedno místečko. A to místečko je... No, že by to místečko mohlo byť? Tu. Tu je to místečko. Daj tam žarovku. Je väzdi díra. No a predtým tam nebolo. Presne tak, predtým to tam nebolo. Iba núter. Počkaj, voľa, čo si zabudol. Či bez toto nepôjde? Toto si zaber. Vodí núter. A tuto by sme mali nájsť... Žiarovka. O, aj... Takže tu máme ďalší puclík. Takto. Počkaj, ne. Ešte tam jeden malinký kúsek. A máme to. Čo? Ja ešte tento. Pardon, dámy a páni, takto to má byť. Kývadlo. Super. Myslím, že vinkám s ním. Wow, kámo, vidíš ho? Vidíš ho tam? Jako, mohol by ma pustiť von. No dobro, takže ideme teraz, žiarovku máme. Momentálne ju teraz nepotrebujem, ale mal by som ísť nájsť tie hodiny. A ak si dobre spomínam, tie hodiny máme tu, ale najprv si to tu akože najprvek uložíme. Lebo nesie sa mi to potom 10 razy zase hľadať. Ale tak hádam nejako to zvládneme. Ukáž kývadielko, pacni ho tam a uvidíme, čo sa stane. Wow, takže prečo sa tu niečo deje?
Supiš, kupiš. Dvere sa nám objavili. Myslím, že to je na tej chodbe, tam, kde to bolo akože zaterasené, alebo to je táto chodba ešte. A nie, to je táto chodba. Dobre, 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 to sa mi ľúbi. Takže ideme do týchto dverí. Takže všetko... Šani, ale kde si nehal tú onú žárovku, že si ju mal zebrať? Počkaj. Však, ale ja som tú žárovku mal pri sebe, nemal som... Tu je, cel... Niečo mi to tam neukázalo, že ju mám. Ja to nechápem, toto takéto veci, to taške na mňa. Mocno taške ukáža, poistka, tu som dlho hľadal, daj ju sem. Zbíranie poistek je môj koníček, no aj môj. OK, takže objekt máme nalezen, takže fasa, toto si zase zober. Mor, zeber tú žárovku. Wow. A máme tu starého parťáka. Tak ale... Kde ideš? Kde prišla koto? Ty říkáš veci, ktoré tak ani nemyslíš. Vezmi mňa zase sebou. Ukážu ti cestu. Lákavé, že? Zapomeň na rozum. Hodne šteká, ale nekouše. Myslíš, že ti má jak pomôcť? Myslím. Ja nevím. Vidíš? Podívej se, kam tě dovedla milost. Vezmi mou ruku, nikomu se nepodřídíme. Ale tady si hrál velkou roli v mém úpadu. Tou cestou už znovu jít nechcej. Ty hlupáku. Jsi tak slabý. Myslíš, že se můžeš zbavit? Jsem tvá závislost. Nezáleží na tom, co udělat, podat tady s tebou budu. Ano, si má závislost, ale udělal jsem chybu a spletl se jen si tě s ambicí. Znovu tě už nevypustím. To se ještě uvidí. Wow, zaujímavý příběh. Lakota. Takže Lakota stále... Pardon. Takže Lakota, počkaj, jak sa povie slovenský Lakota? Lakomoz, ne? Alebo také niečo? No, neviem, zistíme slovenskom pravopis. No dobre, ale teraz by som mal ísť akože kde? Aj, karamba. Aha. Tak ale iba sa schovať. A tam ten panák čo robí? Čo tam robí ten panák? Jaký je fialový. Á, už ide. Máme tu starého dobrého parťáka. Vypadni od tej skrini. Á, fajn. Išiel hed. A ani tomu nič nespravil. Prečo tomu nič nespravil? Poďme si to rýchlo uľúť. Wow, nie, kámo. Uložili sme hru a ideme od chlapíka chlapíkovi. Ty mi nič nepovíš, tam pôjdeme potom. Aha, už tu není. No počkaj, ale teraz akože, kde by som mal ísť? A už ani tu není. Aha. Počkaj, ja by som mal ísť tú poistku tam asi dať. Alebo som ju tam dal? Poistvočku. No, tú poistku by som tam mal ísť dať. Počkaj. Aha, tuto nie je, takže ho poschodí nižšie. Musíme prehľadať celý dedov dom, ale tak... Čo
Čo už? Počkaj, počkaj. Teraz to, jak na ten news to nenájdem. Jak na ten news to teraz nenájdem. Počkaj, tady to sa tam myslím išlo. Dúfam, že mám aj tú žárovku. A, takže toto nie. Takže ešte ho poschodiť. To koľko poschodový ten dom je? No tak ukáž. Žárovička. Daj žárovičku a sen ťa poprosím. Áno. Poistku tam daj. Oho. Otvorili sa nám dvere. Na povalu. Ukáž, čo nájdeme na povali. Švetlo, co sa stalo s mým čítelem? Další z těchhle věcí. Je to tak zvláštní. Wow. Vzpomínka z dětství. Pohybující se dům. Schovala se své hračky, miláčku. Dělám na to, mami. Nechci se stěhovat. Takže asi tam nenájdeme nič, ale táta říká, že za recese sa jeho firmy moc nedaží. Cokoliv to znamená. No už chlapče, treba ísť za biznisom. Je čas ísť pane Armstrongu. Objekt nalezen. A to je ako, že teraz budem hrať. Uvidíme pozdí kamaráde. Ja uvidíme si pozdí kamaráde. Som skoro hotový. Váš tak pane s mnou, ty. Ja teraz musím dať všetko do krabičky. Aha, aha, aha. Chlapec sa vypráva s hračkami. Sebavedomí toto, či čo toto bolo. Slozi svoje hračky, ne? Mám ho to. Wow, ďalšia myšlenka. Či spomienka, pardon. Firma mi rodičom mňa takové potiež, že sme sa museli presťahovať. Zajímalo by mne, co sa stalo s panem Snowtym. Takže tady toto nepůjde, zase klasika. To je jako si išol hodit 20, ale... A jako teraz čo? Mám ísť preč na tu zahradu, alebo... No, uvidíme. A tam boli tam tí hlavatí, oni, tí tam na čo boli vlastne? Takže tuto nie, tady to. A vojdeme tuto a uvidíme, čo tam bude. Ah, sme na záhrade. Místo na kameni. Niečo chybí, ale co tam chybí? Ja budem musieť zase do toho domu zaiste, čo? Hmm.
dúfam, že si tu zašmodrkám zase na 2 hodiny. Ono teoreticky by sme mali byť tak v polovičke tej hry. Tak uvidíme, ono gameplay to má na 2 hodiny, ale keď neviete kde a čo a ako, tak to sa môže pekne pretiahnuť. Momentálne ja už som jedno video takéto musel vymazať, lebo som hľadal tú poistku. A vôbec som ju nemohol nájsť. Hral som to asi 2 hodiny a bolo to o ničom. Čiže celé to video to, čo vlastne, co sa stalo s mým přítelem. Robil som nejaký ten progres tuto, ale tak vidím, že teraz momentálne zase neviem, kde mám ísť, takže dúfam, že to nebudem musieť vymažať zase, lebo to by ma kikslo a sakramensky by ma to nasralo. Jako si mám tie žárovky poisky zebrať, alebo čo mám spraviť, nechápem. Prečo je tu tá kúpeľňa? Nechápem, načo je tam tá kúpeľňa. Jediné čo je, tak môže spôsobiť tak epileptický záchvat z tohto blikáňa. Ale však je tu Počkaj. Jú, je to starý stan z môjho detství. Že by si tam našiel pána Snutý. A jasne, pán Snutý. Wow. Si to obraduj, ty pane Snutý. Na čo ti je? Objekt nalezen. Ale na čo ti teraz bude? Počkaj. Čo zostalo? Pán Snutý by nám čo mohol pomôcť, ne? A je to tam prečo padlo vlastne? Nechápem. Ale tak uvidíme. Ja som vedel, že tá kúpeľňa tam nebude len tak. Aha. Takže tamto pasovať nebude. A teraz momentálne by som mal ísť, kde boli tí hlavatí? Dole boli volade, ne? Aj tuto nie. Idem si to uložiť. No iba na tých kuracích nožičkách. OK, ho máme uloženú. Tady to nie je teda. Super, že môžeme hľadať, kedy tam pôjdem. Počkaj. Máme len toho slona. Nepôjde on tam náhodou ven na tú onu? Jak sa to poví? Na tú fontánu, ale ja si myslím, že áno, ukáže na druhej strane. Tu sme boli. Tu je ešte voľaká díra. Tuto už nepotrebujem tú žárovku, alebo hej? Uvidíme, či budem potrebovať tú žárovku, alebo nie. Ale asi bude lepšie sa zebrať, lebo potom by som sa pre ňu nerád vracal. Alebo že by si mal ísť hore na tú povalu, alebo... Jako? Iba naspak! Co sa stalo s mým přítelem?
To sa akože čo stane? Nevieme. Toto asi na povale nič, tam bola tá spomienka, takže asi budem musieť ísť dole. Ale pre istotu si tú žiarovku zeberám, lebo čo keď... Čo keď náhodou? Počkaj, aby som s tebi zvenotal, ale... Kde boli tí dvere? Kade sa dalo ísť von na tú terasu? Toto že by boli oni. Krutý pohľad, časť štvrtá. Takže tady to nie. Aha, to nebude ono. Nevadí, nechám tú žárovku, tu hádam ju už nebudem potrebovať. A keď tak, budem vedieť, kde ju hľadať. Ja by som sa chcel teraz dostať akože von, na tú terasu. Kade sa tam ide? Ja som zabudol, kade sa tam ide. Aha. Áno. Tuto, ja som vedel, našli sme sloníka. Wow, kámo. No a čo mi povíš? A tam je ona. Chodba, alebo také volačo. Dobre, tu si to uložíme. Neviem, čo to znamená, ale víš, čo to znamená, keď si uložíš rukámo. Nie, ja zase budem musieť ísť. Ja som vedel, že tú žárovku budem potrebovať. Takže môžem ísť do toho domu, ale už sa tam ani nedostanem. Aha. Nie. Toto mi nerob. A? Čau ťa lidi. Kámo, to kde sme? To len pripomína kaveri moje nezbankratovali. Mluví o kave, dal bych si. No a ja by si dal takú kávičku fajnovú. Letá káva z našich domácich kávových zrn. Tady pane. Ďakujem vám veľmi... Ďakujem vám veľmi moc. Ty si sedíš na kávičke, kámo. Ach, konečne chvíli klidu. Zaujímavé, že typu, že sa to všetko odehrá a v káva je. A v káva, jak mi chybiela. Wow, už to má parťáka. Si pripravím sa mi postaviť. Po všech všech letech. Uch, doj si. Ja jsem stráta. Takže stráta nás prenasleduje stále. Áno, sem tady, abych ti pomohla. Prosím, nech môj vzlet teď. Promiň, nenech môj vzlet te odradiť. Aha. Mé zámery sú čisté, hole iba, ale proč stráta? Ja som tvorcu utrpení, no pekne. Nerozumím, proč si tady? No až ako nechápem teraz ja. Sem tá strata, ktorú si cítil tolik let naspäť. My, rodiče? Áno. Byl si tak mladý. Mladý a příliš pyšný. Ignoroval si mne. Čo? A to by utvorilo něco iného. Rodiče mi chybí víc než cokoliv iného. A
ale bylo pro mě jednodušší na to nemyslet. Proč bych se mučil tvou vzpomínkou? Nikdy by mě to nevrátilo. Máš pravdu, jsou pryč, ale jejich památka zůstává. Musí s ní přežít. Nevyhýbe se myšlení na své rodiče. To je důvod, proč jsem tady. Musí si mnou projít a vyřešit to, co se kdysi stalo. Je to jediná cesta. OK. Jak to udělám? Najdi se. Najdi se, však se hledám celou hodinu. Probuď naděj a zase nádej. Poznáš, až bude čas. Děkuji. No tak ale čo si spája vzpomínky, snažím se na to, co se stalo. Ty kokso, tak já jsem zvedavý, jak ten příběh skončil, jsem z toho v prdeli ze všetkého. Já to nechápem. A zase jsme u psychiatra. Jdeme si tedy pokecať. Zase práci a jak na mě převzala kontrolu. Měl jste možno dát výpověď, ale neudělal jste to. Zaujímavé, už mu výka předtím mu tykal. Pracoval jste dále přesto, že vás to ničilo zevnitř. Zhodil jsem, však teraz mám vzpomínku na to. Nechápem. O tragédii, jaká tragédia zas? A, co se ti stalo s rodičmi? Pardon, dámy a páni, že to nekomentujem, ale snažím sa pochopiť ten príbeh. A zase sme skončili. Zás, kámo, ty musíš byť taký psychiater, že až? Že nám došiel čas, pane Pricey. Co si mi minule hovoril, že by si očul niečo viac o mojom detstve? Lenže ja sa snažím pochopiť, že čo sa stalo v mojom detstve s mačky škôtor, takže zase si spínka. Kapitola 3, tu sme 3. kapitole, hej, si v pořádku, takže máme odpuštený. Si nadeje, čas třetí, nos. Čo ideme hľadať? Ja aj pivčo ideme hľadať. Chalanisko, vy by ste... Chalanisko by ste pivo. Takže mu dáme pivečko. Také masko sa tam rožní, to by som si dal hneď. Nechceš volať čo inšie, okrem piva? No daj, tu si, no daj. Jaj, to tam som mal ísť. 9. Až tak dlouho. Povídej mi o tom. Dajte si pivo. To si píš, kámo. Takého čapáka fajnového by som si dala ja. No čo, ste pokecali? Ďakujem.
Daj mi minutku. Čo si zabudol? Aha, takže teraz budeme vlastne, sme na nejakej odplave. A to sú naše myšlenky, alebo pomienky. Asi. Alebo to máme ďalší dej príbehu, nechápem. No sa tu prejdeme po party teda, pozrieme čo tu... Oho, pani, ten tu nebol. To je dobrá holka. Tento pani bol se mnou na rybách, to je frajer. To čo má monokel pod okom, alebo čo tam, alebo to len tak vypadá, kámo. Aha, rozum. Čau, rozume, jako. Však poďme si pokecať. Pošiel si tak daleko, všetky tie veci, ktoré musí. Si tak blízko vypúštení celého vnitřného svetla, jakého svetla zase? Si tých aj odpočinul, dobre. Takže by sme si ho radi odpočinuli. To nic. No dobre. Hej, ten si na minútku odbil, čiže teoreticky by sa mal akože vrátiť za nami, nie? Zase to rozumu zatal. Tuto kvôli sa ďalej nedostaneme. Máme právne... Klobáska sa nám rožní. Toto kto? Počkaj, a Charlie už je nás pak, čo na mne se? Tady si. Je to zabitý? Dopis. Kámo. Zatím ne. A takže sľubí. Dobrá tedy. Takže máme dopis. Dovi, čo v ňom bude. Aha, nie je to tá baba, čo nám akože nám vykrikovala, tá nádej, či jak sa volá? Alebo je to žena Charlieho? To bude tá nádej. Určite to bude tá holka nádej. No aby som si s ním vec pokecať, jak to tak vyzíra. Počkaj, čo to tam bolo? Dopis. Jak ne? Počkaj. Aha, dobre. Čím je najíc? Á, to je to nádej! Wow, čo sa stalo? Čo to je? Nejaké psycho zase. A posledný, co som ji videl. Takže kámo, kde sme sa teraz pocitli? Počkaj, kde sme teraz? Nie sme ešte stále? Dúfam, že som nie... A nie. To máme volať čo nové, nie je to psychiatria? Sakra, tohle my sa poznávam. Aha, kámo. Teraz si pekne prdeli. Daj to uložiť. Takže sme tam, kde zomrela tá pani Goodwinová. Kde to všetko začalo? Pri nej, čo? Kámo. No tak ukáž. No ukáž, čo si spackal.
jej vozíček. Mimo provoz. Někdy musel přijít stroj na recepci, to ještě na recepci by musel jíst. Wow, tu je ten vozíček. Já ten vozíček jsem viděl, to bylo na jedno pucle. A pohybuje se sám, ty vado. Na podívaj se na to, kámo, to je strašný veveží. A to bylo originální, ne. Co jsi zebral? Kaž, čo máme? Klika. Na čo ti bude klika? Je, nikdy nevíš, kámo. Počkej, počkej, ale čo, do kterých dverí? Najprv to tu prejdeme z jedného konca na druhý. Budeme si všímať aj tie najmenšie detaily, pretože aj tie nám to spomôžu. Počkej. Tam nejde klika. Toto, na toto, tu máme kódik, čiže ten kód bude musieť asi volať a nájsť, ne? To nejde, že sú zamčené. Že by to bolo... Počkaj, dúfam, že sa mi to... Da-da-da-da-da-da-da-da-da. No tak na toto budeme musieť na ten kód dojsť. Alebo to aspoň nájsť, čo to bude, ale respektíve nebude. A dúfam, že ho nebudem... A nie! Jasné, zápisky, dúfam, že to nebude jeden z tých kódov, lebo toto bude fakt zaujímavé. Potom počkaj, vezaj tomu chlapíkovi, že tam serv na ne. Na neho muchy, už je dávno prič, poznávaš to podľa zápachu. Poznávaš to podľa zápachu. No uvidíme, hádam sa to dozvieme neskôršie. Som bol. Sú tohle čísla? 4. Je to nejaký přístroj. A čo sú to za čísla, to by som ešte rád vedel. Počka, nebude tu treba tá klika náhodou? Aha! Perfektne. Je tu je ten kód!
6-4-9. Dobre, dobre. Rozum, aha. Čo tu robíš? Čo tu robíš, rozumček? Pani Gudvinová. Kámo, nevím, ale z toho rozumu mám divný pocit. Neviem, neviem. Jaký to kobolkod, ja ešte 4-9. Ideme si otvoriť, no daj ukáž. Čak už ju máš? 6. Čo je, hej? Dobre. Tak ale, hýbaj. Nebudem nutia, iba si pozrieť, čo tam je. Prístroj, ktorý klikám. Čo je to? Basement, recepcie. Ale tak. No super. Počkaj. Ty myslíš, že deláš? Kase. Jej vozíček. Ja počkaj, tam som mal tuším jedný zavreté dvere. Tu som bol. Aha. Tvor strachu, čas čotá. A ideme do druhého, dámy a páni. Ideme do druhého. Wow, to čo je? Kámo, rýchlo sa schovaj. To čo bolo? Za monstrum. A ideš, alebo čo? Ja to nemám uložené, ale keď teraz... pomaličky sa približuje, ale to je len pomaličky. Mohol byť aj rýchlejší. Wow, to nejaký hnusný. Pozri na to, na to monstru, nejaké to hnusné. Kámo, tak to by som nechcel stretnúť vôbec nikde. To by som že na ulici stretnúť nechcel. No vylez. A ideme sa podívať. Tu som bol. Aj tu som bol. Tu už nenájdem nič. A myslím si, že tam boli jedni zavreté. Počkaj, z toho vozíku zeberiem ešte niečo. Žitečného není. Dobre, takže teraz nič. Toto typujem, že tiež nič nebude, zoberiem si to. Klikovo točil, takže tuto tiež nič. Jej vozíček. Mimo provoz.
Niekto musí bude prísť na recepcii. Čo je toto? Naposledy to som videl. Recepcie. Tam boli zavreté dvere a recepcia. Pozri, tu máme. Hýbaj! Za rozbitým sklem. Au. Neviem, čo robím, ale... Adam to pomôže. Neviem, čo robím, ale... Vidím, že to nepomohlo. Čo máme? Kúkneme sa, robujú lejky. Táhle stikačka by sa mohla hodiť. Vesťa, toto bude musieť tak, či tak spraviť. Čo to vlastne je? Nechápem. To bude nejaká schovávačka? Nie. Čo to je ako? To je ako má byť čo? Okay. To je rúža, alebo čo je to?
Milujem hádanky. Ale... máme to. Super. Není možná. Boj se. Jdi pryč. Proč je to do toho také tmavé? Schovat se? Nie. Naposledy, co jsem ji viděl. Aha, takže teraz budem rečiť hadanky, aby sa mi to... ale to ja to kašlem. Super, takže ešte dva, ale nemusím. Počkaj. Takže tak to kade. Tam nie. Takže tady to, že by sem. Ukáž. Jej vozíček. Toto nie. Ten vozíček mi naháňa hrúzu. Musí tam byť. Kámo, patetické čísla. Čo robíš? Ó, zombík. Chcem inspirace. Ty si mladší, sme si spolu hrávali. Sama práca, žiadne riste, bude len jedného kľuka. Asi máš pravdu. Teraz som si všimol, že tie čísla na tej nástenke miznú. Takže akože on spíva tú básničku, alebo...
Som to pochopil. Dúfam, že to nezabudnem. Ukážte pre istotu. Takže to máme 1, 4, 4, 4. Dobre. 1, 4, 4. 4. 1, 4, 4. Á, zase zlé dvere. Kľúčina 1, nevymáchanej. Pohľadať, počkaj, počkaj, aby som... Kámo, ale tak vážne. Nevíš trafiť dvere? No a čo, zmizli tí dvere? Kde sú? Wow, som zamykol. To som vôbec nečakal. To čo bolo? Kámo. Mimo provoz. Mám mikro teraz normálne. Skoril som sa, pototo som sa skoril. Tieto tu uložíme. A ideme na tú recepciu. Pam padam padam padam. No, ukáž, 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 ukáž kámo, ukáž. Takže jak to bolo? 1 4 4 A, dobre. Hlavná kombinácia, no však jasné, a teraz čo ale? Počkaj, teraz by sa nám mali otvoriť akože ďalšie dvere, hej? Wow. Tam bol ten bubák. Tam bol ten bubák, videli ste ho? Počkaj, my sa mali sem, ne? Zničená kvetina. Čo ideš? Čo robíš, hej? Že by sa mi zabugovala hra? Máme tu otvorené. Takže poďme sa tam pozrieť. Že čo nás tam čaká? Rudý pohľad čas páta. Nie, za tento hlavolám. Prečo? Takže čo to bude? Čo to ako je? Ako jediná ďalšia? Jaj, to je sloník! No počkaj, ale... Á, dobre, dobre, to sa mi ľúbi. Čo sa...
proč se vůbec snažíš? Nezasloužíš si to, nepřežiješ noc. Zdej to. Kámo, další kolečko červeného, pozri na to. Mám tu volat, že se mi to zjde ještě, alebo... Za to lepka by se mi hodila. Pani Goodwinová. Že za tým gaučom je voláka díra, či to sa mi len zdá? Sa mi asi len zdá. Počkaj, mal by som si to uložiť. Schovať sa, tuto nie. Tu som už bol. Pochybujem, že tu volaču nájdem. Tu som už bol. Tu sme boli. Ukáž tu to. Žádný objekt nemám. Nie, sa musím dostať. Sú tam tie zamrežované dvere jedny. A? Aha. Takže ešte volať a volať, čo musím nájsť. Nemal by som ja ísť do tej technickej miestnosti a voľať, že si tam prehodím s tými páčkami, alebo... Jako čo spraviť? Ja netuším vôbec. To sa neschovám. Tu behať teraz. Ja som normálne, že na to sústredený, ale tak netuším, čo a ako a kde. Ale tak hádam to nejako nájdeme, dámy a páni. Ja som už bol tuto. Aj tu sme už boli. Že by som mal ísť do tejto technickej miestnosti a niečo tam prehodiť, alebo... No, uvidíme. Recepcia. Basement. To bude asi ono. To bude asi ono, čo budem musieť spraviť, ísť do suterénu. Takže poďme sa tam pozrieť. Takže poďme na to.
Wow, čo sa to tu deje? Kámo, ideme do tej tmavej miestnosti a to sa mi vôbec, že vôbec, ale vôbec neľúbi. Wow. Aha, že máme tu poslednú hádanku. Takže čo to tentokrát bude? Poďme to po... Čo to ako je? Aha! Počkaj. Omlúvam sa dámy a páni, občas mi vypadne zvuk. A? Že by? Dobre, máme to. Kámo. Vypadni a nech mi na pokoji. Je to aké tmavé. A teraz teoreticky by sa nám mala otvoriť tá posledná. Aha. Aj. Takže poďme konečne pozrieť, čo nás tam čaká. Wow, zase budem musieť schovať. Ale to je aké odporné. Kde sa schovám? Schovaj sa. Kde sa schovám, kámo? No, to už ide pomaličky. Zase vypadol zvuk, pardon. Už môžem ísť von? Kámo, ale... Prečo je tu takéto? Si uložíme. Ulo, čo sa deje? Odpuštení, pani Goodwinová. Ja som odpuštený. Si mi dal, ale...
Zdraví se. Kámo, to sú rady, fajnové. A zase sme na psychiatrii. To je zaujímavé. Dali mi dosiaľ zbožte si ročníci. Zás mu došiel čas, takže nemám krúci nález ze psychiatrom. Čo? Popřemýšľajte nad tým, řeknete mi, na čo ste prišiel. No pekne, takže zás mám nad tým uvažovať. To mi je psychiatr, epilog, nádej, Ačimeno Depčen, Complete Chapter 3, pekne. Kámo. Blud, část druhá, takže zase máme bludy. Máme disco. Takže zase vám prehovára na nekalé veci, ale ibaj. Takže zmluvičku, kámo, to zmluva s ďáblom, nerob to. Jenže... A zasa nechá ukecať, zasa nechá ukecať. Kámo, a rozum ide za ním, pozri na to. Rozum, a na to. Takže máme tu súboj dvoch oných, dobre.
Tak toto som zvedavý. Čo si spravil? Hada si to nepodpísal. A roztrhal to. Dobre, dobre si to rozmyslel. Wow. Kámo, aha. Kámoš. To je ambice. Zas ambice, kámo. Neviem, by mala čara medzi mnou a lakotou. Prič. Kámo, tak toto sa mi ľúbi, takže to máme ambície, dobre. Naša makovička, hlavička makovička sa začína pomaličky uzdravovať. Ale teraz si zeber, že by tam nebol ten rozum, nejak by to celé dopadlo. To by bolo. Aby to podpísal tú zmluvu a zás by skončil tam, kde začal. To zase je kto toto. Aj. Ale tá hudba je fenomenálna, fenomenálna, ľúbi sa mi to. Jak je to celé spracované. A zase maminka s ocinkom, takže ukáž. Toto som zvedavý. A čím budem musieť rozmýšľať. Au, nuda, kámo. Všechny moje hračky sú nové doby. Uuu, k tomu mám hlad, spomínka z detství, konec detství. Aj, kramba. Takže poďme na to. Mali by sme ísť, mladý je hladný, takže mali by sme ísť do kuchyni, nie? A venku, jak fajn prší. No ukáž, čo je to za spomienku toto. Počkaj. My nemáme lednici. Cipi, co teď? Čo ja všetko s tým kamaráda nemám to? No tak poď, ukáž. Co tady v kuchyni? No vidú mi mnohem lepší, no jo. Tak ale kde je tá pizza? Vlady je hladný. Počkaj. A ta žíka, že s ním vytneš kúň. Dobre, čo je? Máme návštevu nejakú? Proste potichu.
Ale čo keď tam on je? Je voľaká, však ale nevidíš, to tam je cez okno? Aha. Hej, kľuku, neboj se. Medvíj si, John, si od policie. Jasne, kámo, hneď ti otvoríme. Šízlom vždycky. Ten oný, neviem jak sa volá, vypadlo mi jeho meno, pardon. Wow, a tu je slonisko. Čo je? Že ma? Je slonisko, ja som mal utekať, aha. Kámo, ale jak mám utekať? Pozri, on ma stále doháňa, hej! Kámo, toto sa mi neľúbi. Toto vypadá tým prejsť, ako ne? Na pročku, alebo také bolo, pozri, aký hnusný slonisko. Ale že vážne hnusný slonisko, to je debil utekať, hej! Oho, ďalšie okolo, tu je to kolečko, alebo to je mašina, alebo čo je to? Kámo, dáme bokec? Asi nedáme bokec, nie si dva razy ukecaný. Aha! Kto si? Rozum, zase ajaj, volá čo sa tu deje, volá čo mu sa schyluje. No poď. No čo je? Je to zdravšie, čo to vie. Sú jeho spomínačky všetky. Čo? Ha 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 ha.
kámo, tak toto som nečakal, že má traumu z toho a pritom všetky ľudské emócie. Diva, čo? A ja mi mám ešte ten list. No daj mi ho. Tak, kuráž. Tak, toto som nečakal, absolútne. Kuráž. Mám všetko, co potrebujú. Takže trauma, idi do prdele, jo? Čo musím spraviť? Ešte nejakú základnú vlastnú ľudskú poraziť, alebo... Kámo, veľmi dobrá, a to som vôbec nečakal, že to takto ne, mi vrcholí. Nejako vedel som, že má traumu nejakú, ale... Že to dobre, dopadne až takto? Aha! Takže tuto to všetko začalo. Kámo. Máme tu parťačku. Casey.
Chodia jak kurence. Tak chodzę sobie nienormalnie, lubi. Wynikająca gra. Wynikająca. Lubi lasami. Są z nią spokojnie, no ale są spokojni. Takže dámy a páni, máme tu skvelé horovky. Koniec District 2. Veľmi dobrá hra, ja som si veľmi spokojný. Splnila moje očakávania. A môžem povedať, neviem či je District 1, ale asi áno a neviem o čom je. Dúfam, že bude na počítač, lebo nejaký District som mal na mobile, netuším. Ale tak ja som spokojný, takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri novej sérii nejakej hororovky, zombie hry alebo nejakej inej. Takže díky, že si sledoval, lajk, odber a vidíme sa pri ďalšej hernej sérii. Čau!